To sú deti, bývalí chovanci, mladí ľudia. Spoločne majú to, že zažili jedno aj druhé pred tou tzv. Transformáciou a ako to fungovalo po nej. A pre každého človeka vlastne, ktorý to chytí do ruky, je dojímavé a veľmi zaujímavé a veľmi podnetné práve toto. Bolo nám povedané, že keďže sme už v dôchodkovskom veku a na naše miesta čaká fúra ľudí, tak sme sa museli skoro behom mesiaca vysťahovať. Títo ľudia všetci boli na očiach a žili na očiach tých detí, ktoré dostala tá rodina do svojej opatery. Rozhodol som sa napísať príbeh do tejto knihy z toho dôvodu, nakoľko som v detskom mestečku vyrastal, dá sa povedať, celý život, to je od svojich 3 rokov až do 19 rokov. Celý tento môj príbeh bol vlastne situovaný aj vyjadrovaný k pocte újom vychovateľom, všetkým zamestnancom detského mestečka, ktorí sa o nás starali. A to aj sa starajú aj naďalej, keď sme už mimo tohto detského domova. Manželské dvojice, ktoré boli príkladné a ktoré vo svete nemali obdobu v tom období. A dnes ešte by som povedal, že dostalo sa toto na okraj, dá sa povedať, pozornosti súčasnej spoločnosti. A tam už som si povedal, ak som odchádzal z mestečka, že áno, že nedaruje mi to, napíšem knihu. Ja sa veľmi bránim tomu termínu klienti, pravda, lebo už v tom samotnom slove klient je zakliatá tá nepravda, tá falošnosť tej celej dnešnej situácie, áno? Urobiť z dieťaťa klienta a z dieťaťa v tej situácii, v ktorej prichádza do mestečka, to je totálny cynizmus. To je cynizmus všetkých, ktorí to zariadili a ktorí sa na tom zúčastňujú. A teraz, že ako to písať, tak som začal písať. Peťovi som napísal, Peťo hneď spontánne mi začal veriť, jasne, Braňo, napíšem ti. Do začiatku tam bol tých 70. rokoch. Tak som osvojil Peťa. Peťa som osvojil vzhľadom k tomu, že bol tam medzi prvými, ako on to vníma. Lebo človek, keď je mladý a sú tam aj tie manželské dvojice, tak oni dajú tú mladosť, tú nadšenie, to vyvrcholenie svojich síl, energie, tak Peťo to ináč vnímal. Sme boli 6 súrodenci a matka sa o nás prestala starať, tak proste štát rozhodol, že bude pre nás výhodnejšie, keď nás umiestní do detského domova detské mestečko, keďže sme boli 6. A tento detský domov umožnil to, že sme mohli vlastne vyrastať všetci 6 súrodenci spolu a to v jednej rodine. Tí ľudia, ktorí robili tam tú manželskú dvojicu, mali v tej rodinnej buňke, kde boli oni ubytovaní, mali jednak aj svoje deti a pokiaľ mali svojich rodičov, ešte aj tých rodičov tam mali. Teda bola to kompletná rodina, vzor normálnej rodiny v kompletnom zložení. Najhoršie bolo čo, že povedali nám niekoľko týždňov alebo dokonca dní pred Vianocami, že 1. januára končíme. Bola tam jedna veľká výhoda oproti ostatným detským domovom, že sme vyrastali v rodine, ktorá sa skladala z vychovateľského páru, ktorý tvoril matka a otec. A tento pár sa o nás staral tak, ako v klasickej rodine. Tie rodinné buňky naozaj fungovali nám vynikajúcim spôsobom. A nechcem veriť, že hociaká iná rodina pretromfne výsledky tej našej práce. Môžeme ju nazvať hoci profesionálna alebo neprofesionálna. Ja viem, že aj tam môžu byť vynikajúci ľudia jednotlivo, ale celkové, ak by sme to porovnali, to, čo sme dosiahli vtedy v tých rodinách, vtedy sa všetky tie deti uplatňovali. Psychológovia sa nám venovali vlastne počas celého štúdia na základnej škole s rozhodovaním
kde pôjdeme študovať ďalej, na aké stredné školy, učilišťa, kde vedeli triezvo zhodnotiť, či budeme mať na štúdium na strednej škole, alebo na gymnázium, alebo na učilišti. Sme si vyberali vlastne vzdelanie, o ktorom sme snívali a čo sme vlastne chceli robiť. Netriafali sme, že pôjdem na tú školu, lebo tam asi musím ísť. Takže bolo to aj kúsok smerované k povahe, k vlastnostiam a skúsenostiam nás, detí, ktoré sme tam vyrastali. Silvestra sme prežili tak, lepšie povedané aj tie Vianoce, ale Silvestra, že nám tiekli slzy do kapusnice, aj silvestrovskej, keďže 1. januára už prišla nová vychovateľka a my sme vlastne boli mimo diania z hodiny na hodinu. No a odchádzali sme potom, museli sme sa behom niekoľkých dní vysťahovať a tým pádom sme z mestečka odišli. Každá rodinná bunka mala pridelený priestor. V tomto priestore sme sa učili chovať sliepky, zajace, morky, malé role, kde sme si pestovali a učili sme sa spoločne s ujom, s tetou záhradkárskym prácam, kde sme vlastne deti mali z toho aj radosť, nakoľko sme videli, čo sme si vlastne zasadili, zasiali, tak sme si potom po prázdninách aj zozbierali a prilepšili sme si tým aj k strave. Viacej vážili, ako keby nám to niekto dal na stôl a nepričinili by sme sa k tomuto, že sme to sami vypestovali a urobili. Jednoducho tie deti sa naučili všetkému, variť sa naučili. Deti to ťažko znášali, hlavne tie, ktoré tam teda boli ešte naviazané na nás. Boli to chlapci traja, ktorí ešte študovali, ktorí ešte, aj dievčina jedna chodila na strednú školu. No, tá dokonca mala problémy také, aj skoro zdravotné problémy z toho, že teda, že sme odišli. Chlapci takisto, ktorí dokonca jeden ani nezmaturoval. No neviem, či to bolo presne teda z toho dôvodu, že sme my odišli. Ale tak tie deti boli naviazané. Predsa 24 hodín byť s deťmi niekoľko rokov, to nie je len tak. Stále zotrváva v systéme, ktorý tam funguje, z ktorého je, ja som taký otvorený na grcanie, lebo to nie je výchova, ale to je dozor. To je dohľad, to je, ako povedal pán Hatrik, to je kasárenský režim, kde tam úplne upadá mravná výchova. Tak ja som sa rozhodol, že odídem z tedajšieho detského domova, už to nebol detské mestečko, ale ja už som mu tak hovoril, že detský domov, lebo neviem, prečo to dostáva stále štatút a názov, že detské mestečko, keď to už vlastne není. Padlo to v roku 2005. Ale pre mňa hlavné je to, že prišli mladí ľudia, áno, a povedali, že to je zlé. Knižka je to iste zaujímavá, prečítate si ju, kto ju nepozná, s dojatím a prinajmenšom so záujmom veľkým, áno, lebo sú to autentické a silné spomienky mladých, ktorí zažili, ako hovorím, to aj ono. Že sa to vráti do pôvodného stavu, že to je podľa mňa dosť ťažko realizovateľné, len tak. Ja som chcel študovať na vysokú školu, čo mi za začiatku aj bolo umožnené, aj to s takými obavami, že vyučil si sa za prekára, je nemožné, z učňovky, proste je totálna demotivácia, proste hneď. Už tam už ste boli škatulkovaní, už tam už ste dostávali to pomenovanie, že príde dieťa, je to iba číslo, je to iba klient. Tam úplne upadá mravná výchova a všetko. Najlepšie to videli. U nich bola profirodina, čo teraz ide trend západný, ale ja si stále myslím, že nie je to osvedčené. Do určitej miere je to biznis, máme zarobené. Je to smutné, je to tak, lebo v tomto mestečku to tak nebolo. Na tie manželské dvojice boli v tom, že prišlo 12 detí, rôzne osudy a takto. Nebolo to počítané, že mám 3, ty 3 a ty 3. Neviem, ja som za profirodinu, ale do určitej miery ináč. Nesúhlasne s profesionálnou rodinou a všetko, čo je zo západu. Áno, a treba nazbierať argumenty, treba nazbierať situácie, nie, ktorých, treba argumenty, ktoré by
presvedčili a ktoré by postupne mohli slúžiť ako podklad pre nejaké rozhodnutia, pre nejaké zmeny. Ale tie sa nedajú nariadiť z hora, ani z dola, ani sa nedajú vybojovať revolúciou, ani ich úradníci neprinesú z hora. No. Takže toto je tá situácia, v ktorej sme tu. Sú tu ľudia, ktorí venovali tejto veci celý život, áno, a ktorým to nikdy nikto nesplatí, lebo je to hodnota, ktorá sa nedá vyčísliť ani 10 štátnymi rozpočtami tejto republiky, čo tí ľudia urobili pre deti a pre spoločnosť. A to už boli také deti, ktorí zažili aj ten systém. Geniálne sme to mohli mi porovnať. Čo bolo, čo sme mali, čo nám nechýbalo a vlastne to, čo nám vlastne zobrali vlastne, a nie tú materiálnu stránku nám nezobrali, lebo to tam kuse stojí, ale vlastne tú naviazanosť, to citové strádanie, vlastne to. Príde napríklad, že ste, raz vám zoberú rodičov, prídu nejakí gazdovia sa starajú o vás, nejaké tety, ujovia, čo teraz? Prišla tam vychovateľka, ktorá nastupovala prakticky ráno 1. januára. No potom prišla ďalšia vychovateľka na 8 hodín. Jedna odišla, druhá prišla. Potom prišla gazdina, potom neviem, boli tam, dohromady tam ich bolo 5 cudzích ľudí. No a my sme tam už boli len takí akože pozorovatelia, lebo sme sa ešte teda potrebovali vysťahovať. No tak deti chodili, dokonca aj tie vychovateľky chodili za nami teda akože na radu, že čo a ako to robiť a ako to nerobiť a čo. Lenže ja vždy hovorím, tam je jeden veľký problém možno až doteraz, že tie deti vlastne nevedia, ku komu patria, pretože keď príde jedna vychovateľka a odíde a za 8 hodín príde druhá, jedna im dovolí niečo, jedna ich pustí na diskotéku. Medzi tým sa služby vymenia, takže oni tie deti nevedia, ku komu patria. No my sme boli tam deň, noc, takže to... A predsa cítia, že to, ako to je zariadené, áno, s náhradnou rodinnou výchovou na Slovensku, že nie je zariadené celkom správne a že mnoho vecí je zlých, chybne odhadnutých, dokonca až škodlivých, sa dá povedať, áno. Tak sme aj rozprávali o tejto problematike a mi povedal, že Braňo, ja som mestečko raz navštívil, aj som poznal niektoré tie dvojice a ekonómku a on je pedagóg, ten Bagina. A mi povedal, že Braňo, to nebola práca, že ty toto brali ako poslanie. A to mi povedal človek, ktorý z mestečkom nič nemá spoločné, kvázne nerobil nič. Keď nie tak aspoň pokora. U nich nie je problém, napríklad v Amerike, že by bol problém postaviť také detské mestečko, aké bolo jediné na Slovensku, alebo teda problém, a bol by veľký problém dostať, alebo lepšie povedané, mať tam ľudí, ktorí by tam robili 24 hodín. To ja vždy hovorím pri každej príležitosti, teda, že ako nás ten svet dokázal obdivovať a tu vlastne tu medzi nami boli teda buď rozpory, alebo teda ja neviem, čo vlastne to, čím sme sa zaslúžili o to, že teda tu detské mestečko začalo padať ako teda a padlo. Lebo my deti, my sme tam vystupovali a najlepšie môžeme my porovnať. Jak to aj povedal pán Hartrik, že áno, my už sme tí starí, čo povieme, kto čo na nás povie a kto bude na nás. My mladí, my tvoríme a my určujeme, my si píšeme cestu. A vlastne my sme boli za to oporo a my sme sa najviac tešili. To vlastne, že budem tam, budem vystupovať, budem, že ja tu teraz šéfujem, ja tu teraz. A bol tam ten výchovno-vzdelávací aspekt. Lebo tam sme recitovali básničku, to je ten vzdelávací. Dieťa sa učí, musí sa naučiť, musí zodpovedne k tomu pristupovať a musí to odrecitovať. A výchovný aspekt, že nie je tam z toho bordel, že bol tam určitý systém toho projektu. S tými deťmi, aby sa oni doučili všetko to, tie deti, čo predtým nedosahovali v tých bývalých svojich rodinách, ktoré boli nie pozitívne ladené. Mnohé tie deti nemali kompletnú rodinu. Mnohé tie deti prišli o svojich rodičov, otca či mamu. V mnohých boli tragédie v tých rodinách a tak ďalej. Všetko toto
vplývalo na tie deti, ale my sme to dokázali výchovou v tých rodinách eliminovať. Lebo tá knižka je tým obsahom, je ona ozaj ako blesk, vieš? Tie výpovede tých mladých ľudí, to je jedno jak druhé, to sú šlehy proste, to sú pravdivé spomienky statočných mladých ľudí, viete, že bodaj by mladá generácia takto vyzerala, ako vyzerajú títo ľudia. To sme si aj pred začiatkom povedali, pravda, že keby že odovzdať spoločnosti takýchto mladých ľudí, ktorí majú túto úroveň morálnu, hej, a duchovnú, citovú, áno, to je ako keby ste objavili zlatý dól, alebo čo, proste to je nenahraditeľný príspevok tých vychovávateľov a tých rodín, ktoré dokázali týchto ľudí poslať do života a uchovať v nich, napriek tomu, že bolo nebezpečie toho znehodnotenia, že sa dajú na zlé cesty a že to všetko zle dopadne, hej. Veď tie blesky viseli a bili do vás, hej, do všetkých strán. O to práve ide, že títo ľudia sa toho nezlakli, vaši vychovávateľia, hej, vaši skutoční a pred Pánom Bohom vaši skutoční rodičia, že? Vidíte, to je o človeku, to je o hodnotách, to je o prioritách. Občianske združenia fakt doopravdy plnia tú funkciu vzťahov vo výchove dieťaťa, fakt plňa. Je fakt dôležité nakrmiť deti všelijakými koncertami a často, keď sa vracajú do tých istých podmienok. Takže ono je to krátkozraký zážitok, v konečnom konce pre nich to nemá žiadny zmysel. Iba krátkozraký. Vystrší a aj skončí. V knihe ma viedol vlastne daný systém, ktorý tam je. Sa tam obmievajú, striedajú vychovávateľky. Nechuť z daného režimu, ktorý tam vznikol v roku 2005, keď sa detské mestečko zmenilo na klasický detský domov. Zmena systému mala každopádne veľký dopad jak na manželské dvojice, tak prvorade na deti, lebo deti vlastne prišli o to najdôležitejšie a to sú tie manželské dvojice, tí rodičia, tí, ktorí vlastne sa starali o tie deti. Z dňa na deň sa museli odsťahovať a kvázi, ako sa povie, prišiel nový systém, nová výchova, nové smernice, nové zákony, nové pomenovanie, že deti dostávajú pomenovanie klienti, nemusia pracovať. Vlastne tie city tam chýbajú, lebo je nemožné, keď sa tam striedajú vychovateľia na smeny, aby vlastne odovzdali niečo tým deťom, aby im mohli vlastne dať tú lásku, tú maternickú, ženský fenomén, vlastne 95% ženy pracujú finančne nákladnejší ako predtým, čo tam bolo. Je to taký kasárenský režim, taký chovajme deti, chovajme, nie že vychovávajme, ale že iba chovajme. Vyslovene, že od to padne 19-ka, aké by hodia do vody a nauč sa plávať. Ale nemôžeme kritizovať iba daný režim detského mestečka, ale sú nejaké občianske združenia, aj sa snažia, robia a zmenili nejaké tie systémy. Vlastne tá transformácia prešla tých detských domov, ale nie na rodinný model, ale na takzvaný taký ten, nie výchovný, ale ten materiálny, že urobili nejaké tie skupinky, nejaká tá vychovateľka. Pokroky sú akože tých detských domov, ja nevravím, ale prečo práve padol systém, ktorý bol fakt rodinného typu, nielen na Slovensku, ale vo svete, či sme sa píšili. Ak ministerstvo práce, sociálnych vecí nevedia s týmto robiť a narábať, tak mali by to naspäť vrátiť školstvu, lebo školstvo má základné pedagogiku, má všeobecnú pedagogiku, má ontogenetickú vývojovú psychológiu, má psychológiu, špeciálnu pedagogiku, všetko preto, aby vlastne mohli detské mestečko riadiť ako riadili. Niektoré tie deti majú, že ľutujú sa a mastíte mi ego, a jaký som ja chudiačík a nie, treba makať, treba zamakať. A ja som mal sedenia aj s manželskými dvojicami a poviem vám, že robiť túto prácu nie je med výzadov. A ja môžem povedať, že ja som tam prežil plnohodnotný život a myslím si, že keby som v svojej biologickej rodine, možno by som sa tak dobre nemal ako to, čo mestečko vlastne poskytovalo nám.